my sme až do 30. minúty do toho hektického dvojnásobného vylúčenia alebo do toho vylúčenia boli pod lepším úspom, sme hrali to, čo sme chceli. Dostali sme sa do obrovskej príležitosti, mali sme tam niektoré ďalšie nedotiahnuté tie breaky. A potom sa stalo to, čo sa stalo. Polčas bol hektický, snažili sme sa ukludniť polčasie to mužstvo a druhý polčas, ale super, bol futbalovejší, to treba priznať, že bez autu a dobre kombinoval, my sme tú loptu príliš ľahko strácali. Z jedného z breakov sme sa nám podarilo dať gola, potom sme aj po vylúčení sme dokázali tak byť kompaktní a aj keď super mali nejaké príležitosti, tak myslím si, že ten záver sme zo šťastí nekopali a vyhrali sme. Cena, samozrejme veľmi cenné víťazstvo, pretože tu na tejto pôde trenčínskej sa bude každému vyhrávať ťažko. Tak nám sa nepodarilo dostať do tempa v tej prvej časti. Bola tam aj veľká príležitosť hostí, ktorú nepremenili. Potom to, že bolo vo futbale v tom prvom polčase, takisto sme sa snažili tomu slovu utludniť a mali sme obrovskú šancu toho supera z dole, keď sme boli desiatí, takže sme boli pohyblivejší, boli sme technickejší, pripravili sme si viacej golových príležitostí. Keď sa nám to nepodarilo premeniť, tak super udrel a záver už bol viac menej taký nemoc s dodržaním pozícií a možno aj prekaučovaný z mojej strany, takže to beriem na seba, preto sa nám nepodarilo dať ani ten dôležitý, možno remizový gól. Tá prehra bolí, pretože sme mali na to, aby sme dobre organizovaného supera zdolali. Mali sme tam na to veľké možnosti, nepodarilo sa. Tak super, gratulujem. Dneska máme Brinku. Pod vašim vedením tu v Senici alebo v Senici ešte naši hranici nedostali dva góly, respektíve dve červené karty. Pritom nebol to až taký nejaký zápas surový, alebo že by bolo nejak prehnane tvrdý, aké vysvetlenie? Ťažko. Prvý dohraná situácia, úplne zbytočná, podľa mňa vyjadru Diviša. Druhý podľa mňa nebol ani faul, takže tam skočil skôr na nohu a tam si myslím, že o faul nešlo. Mal už prvú žltú kartu, tiež sporne do 16-ky behol a dostal žltú kartu Leal. To znamená, že tá druhá bola veľmi diskutabilná, takže nemyslím si, že bolo to vyprovokované, bolo to také vyhecované a myslím si, že sa to dalo aj bez tých červených farieb uhrať, ako keby rozhodcovalo trošku možno skúsenejší alebo že dokázalo to tie mužstva ukludniť. Ale boli sme vyhecovaní všetci, ja si myslím, že to bolo také hektické, ten prvý polčas alebo tá druhá časť prvého polčasu.